obyvatelia. Keďže v súčasnej dobe počujeme samé negatívne hlásenia, či už od politikov alebo aktivistov, o tom, ako to so Slovenskom vyzerá, včetne mojej osoby, rozhodla som sa nahrať toto video ako takú malú pomocku pre vás, ako sa niektorým situáciám mierne vyhnúť, respektíve poradiť si v bežnom živote. To znamená riešenia. V prvom rade by som sa chcela vyjadriť k typosu. No, vážení typujúci. A pokiaľ chcete podporiť nejaké vedľajšie aktivity s typosom, kľudne typujte ďalej. Ja sa takých aktivít určite účastniť nebudem. Neúčastnila som sa a účastniť sa nebudem. Ako druhý bod by som sa vám chcela vyjadriť k tomuto likvidovanému dobytku, ktoré je vlastne vakcinované a vlastne to mäsko sa môže nechťacky objaviť na našich pultoch v drahej cene. Čo by som vám ale odporučila je, neopovažte sa nekúpiť takéto mäso a nedoniesť to svojim deťom alebo starým rodičom alebo nedaj Bože sebe, aby ste náhodou neobyšli očkovanie, povinné očkovanie, za ktoré sa zaviazala naša vláda Bruselu. Takže vám radšej by som sa obratila vlastne na suseda, ktorý chová vlastné kravičky, vlastnú hydinu alebo vlastnú ošípanú, a teda by som odporúčila suseda nenahlasovať, pokiaľ sa nahlási sám na úrade v rámci registrácie a možnej likvidácie nášho zdravého chovu. Ďalej. Tretím bodom. Starší obyvatelia v poslednom období, cca nejaký 3/4 roka dozadu, začali dostávať obálky z Ministerstva vnútra Slovenskej republiky. Nedaj Bože, že by ste tieto obálky neprebrali. Sice sú to duplicitné občianske preukazy, ktoré nemajú veľmi veľkú váhu, čo sa týka tých pôvodných, akurát to, že je v nich aktívny čip. Čiže ak to nepreberete, nedaj Bože, nezaviazali by ste svojich potomkov k v podstate elektronickej koncentračno-táborovej systematike. Takže nie, že sa opovážite buď neprebrať takéto občianske, ale nedaj Bože ich ešte poslať naspäť Ministerstvu vnútra Slovenskej republiky. Pretože vy potrebujete, aby vaši potomkovia boli riadne evidovaní, kontrolovaní, obmedzovaní, zastrašovaní, vydieraní nezmyselnými opatreniami Bruselu. Ďalej. Čo sa týka 4. bodu, ďalšie opatrenie, ďalšia rada do života je, vážený. V súčasnej dobe tí, ktorí si chodia v podstate aktualizovať alebo vymieňať občianske preukazy z dôvodu buď straty alebo straty platnosti, by som vám odporučila opýtať sa pri okienku danej pracovníčky alebo pracovníka, či máte právo voľby ako občan, právo slobodného rozhodnutia ako občan, ako slobodný občan Slovenskej republiky odmietnúť, čo je len aspoň prvý stupeň aktivácie elektronického čipu na občianskom preukaze, teda novom. To znamená, že nie, že to odmietnete, lebo vám občiansky preukaz nebude vydaný. Čo znamená, že ste viazaní a povinní. No a v tomto prípade, pokiaľ ste odovzdali otlačok ukazováka, viete, ak to robili kriminálnici, zvykli si ho porušiť, poškodiť, aby nebol človek identifikovateľný. A v prípade, že zistíte, že štát zneužije váš občiansky preukaz tým elektronickým čipom, nie, že sa opovážite tento občiansky preukaz vrátiť, nedaj Bože poškodiť, prestrihnúť, zahodiť a tak ďalej. Áno? Ďalej, ako bod číslo 5. Čo sa týka nových občianskych preukazov, banky už majú systém, že musia evidovať váš nový občiansky preukaz ohľadom systému, aby ste teda mali oprávnenie akejkoľvek manipulácii so svojím bankovým účtom. Tak vám odporúčam, aby ste si túto kartičku v banke neopovážili nezaregistrovať cez elektronickú ako bankový internet banking, hej, elektronický systém bankový,
Lebo by ste museli ísť do banky a tento občiansky preukaz si fyzicky dať, zaregistrovať priamo u pracovníčky banky. No a nedaj Bože, že by ste zistili, že vám banka v rámci rozhodnutia štátu na podnet Bruselu skonsolidovala vaše úspory z 30 000 na 3 000. Nie, že si vyberete tieto peniaze z banky, a nie, že potom zrušíte túto platobnú kartu jej prestrihnutím, zahodením alebo vrátením do bankovej inštitúcie. A čo sa týka tej konsolidácie, vážený, bod číslo 6. Nie, že sa opovážite vybrať si z tretieho piliera našetrené financie do dôchodku, ktorého sa prakticky možno ani nedožijeme, viac menej nedožijeme ohľadom celých tých systémov, hej, nezdravej stravy, zníženej vitamínovosti, chorobnosti, očkovanosti. Nemáme šancu, že by sme dožili dôchodkového veku a tak nie, že sa opovážite tieto financie si z tretieho pilieru od tých svojich spoločností povyberať. Pretože treba financovať vojnu, hej, treba prispieť ďalšími 3% k 2% zbraňovej vyspelosti alebo zariadenosti štátu voči Ukrajine, lebo my tam musíme posielať nejaké tie náležitosti, aby sme sa dostali do vojnového stavu. Treba spolupracovať s vládou. A ďalšia vec je, že bod číslo 7 v rámci druhého piliera, no vážený, tento druhý pilier, keďže vláda s tým ráta, že nás zlikviduje, skončíme v spalovniach po MR vakcinácii, nedožijeme druhého piliera, takže tento druhý pilier sa rozhodli údajne investovať do infraštruktúry. I aj do tej infraštruktúry podľa Natur 2000 Európskej únie, ktorá má vybudovať európsku infraštruktúru za naše peniaze. No a čuduj sa svete, ako to na Slovensku chodí, že vždy, keď sa začne riešiť niečo okolo financií končia v 2., 3., 4., 5., 6. vačkoch. Takže naše deti si to nestihnú ani užiť. Vážení, mám ešte jedno poradenie, ale na to spravím zvlášť video. A bude sa to týkať násilia na školách. Viete, že boli v poslednej dobe aj takéto ukazovatele, ktoré sú štátom nie riešené, právnici sú drahí, nikto vám neporadí a teda máte veľmi malú šancu sa tak dôkladne o seba postarať. Tak vám dám návod, ako týmto veciam sám sebe pomôcť. Takže nie, že tieto návody odo mňa použijete, vážení, v bežnom živote, na svoju ochranu. Na vašu ochranu a na ochranu vašich potomkov. Prajem vám pekný deň.